Čaute, hľadači, ďalší borci na ceste životom. Povedzte mi niekto, čo stále hľadáme a prečo stále hľadáme. Odpovede na nekonečné otázky, ktoré prichádzajú, a ak tie odpovede už nájdeme, prídu ďalšie otázky a zase sme v tom procese hľadania. Začína to pre mňa vyzerať ako never ending story a už ma to prestáva baviť. Ako to máte vy? Niekedy mi príde, že v tom procese toho hľadania, a to nie je len hľadanie, je to overthinkovanie, je to analyzovanie a zamotanie sa v celom tomto procese mysle, úplne zabudneme na to, sa zastaviť a všimnúť si, čo už je. Čo už je tu. Čo už netreba hľadať. Kto už som, kde už som, čo už mám. Pane Bože, všetko, čo už tu je, tu a teraz, to bude to tu a teraz, čo všetci spomínajú, a že vlastne netreba nič hľadať. Ako si to pri tom všetkom hľadaní mám všimnúť? Čiže ja zaťahujem ručku a ja idem vnímať to, čo je. To, čo je tu a teraz, bez hľadania. Pretože či chceme, či nechceme, vždycky nás to vráti naspäť k sebe. Pre potvrdenie ešte jednu milú kartu z mojho obľúbeného balíčka od Slnka v srdci, ktorá hovorí jasne. Majster, ktorého hľadáš, nie je nik iný, len